Čaute, volám sa Mystic Falls 77. Dnes budeme hrať Poppy Playtime. Dajte like a odber, lebo to bude strašidelné. Takže poďte. Hre chapter 1, ale nebudem hrať multiplayer, ale single player. Takže ideme hrať chapter 1. Je to napínavé, ale bude to napínavé. Lebo tam bude Huggy Wuggy. No bojím sa, ale vyskúšame to dať. Prosím, aby to bolo to reálne. Takže vítajme v Poppy Playtime jednotke. Teraz sa poďme kúknúť. Takže prvá je zelená, rúžová, zelená. Ne, čo? Počkajte. Welcome. Nič nefunguje. Hi, my name is Leigh Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this. Kašleme na to, len We close the factory for the day. počkajte, musíme si Trespasser is to make you aware musíme si zapamätať. ourselves primarily on our high quality Takže zelená, rúžová, žltá, červená. this facility is Zelená, motion rúžová. which, when set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities. And that's one of the more key aspects of our security system. A sme tu. VCR, musíme zobrať VCR. Mám VCR a teraz stále sa kúknú na to. Playtime. Aha. To je grab. Toto všetci poznáme, len to musíme tak, že to máme, ale musíme to tak s tým. To je ľahké, to viem už, aj to už poznáme všetci. Ale máme iba modrú, ale potrebujeme nájsť aj červenú. Lebo tak nájdeme červenú, ale oveľa horšie bude, že musíme počkajte. A mám prvú. Prečo to nemôžeme chytať? No Poppy Playtime to funguje, ale nevadí. Kašlíme na to, ale môžeme ísť na to. Oh shit. No tak toto je ešte oveľa horšie. Nejde to. Máme key. Poďme. Toto všetci poznáme, takže kde to je ten power? Kde ten power? Ja to nevidím. Počujete? No vidíte, odišiel. Tak to sme prečiť. No ľahké to je, ale toto bude ešte oveľa horšie. Ale vidíme tam. Áno, vidíme tam tú ruku. Ne, to už za chvíľu ideme tam. Tak toto je prdel. Shit. Môžeme ísť radšej hore, lebo ja radšej to nebudem stať do rána, to sa bojím. Tak, to bude krásna hračka. Takže máme žltú. Hľadať ostatné, musíme hľadať ostatné.
Počkajte, našiel som. Aj toto som dostal nejakú kazetu. Ale potrebujeme hľadať ešte. A sú to niektoré ešte? A už asi myslím, že už to máme. Ja, toto sa nedá takto urobiť, aj? Takže toto je trošku je fake. Ale nevadí, že to je fake, ale je to dobrá hra. Ukážte? Rich, where are they keeping the hookie boxes? Ja radši tam nebudem stáť, lebo to je Počkajte. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in this place since I started plumbing the storehouse, orphanage, and shop. Aha, červená ešte. Come on, Frank. Ešte červenú som zabudol, nevedel som, že tam bola červená. Just we get my stupid hockey boxes. Ale už máme červenú. O nie, toto bude v prdeli. Ale je to iba pre vás, takže musím to urobiť pre vás. Do not enter. Dobre, poďme. Iba tam poď. Počkej, no. Počkej. Ja, to je ten puzzle. Aha. Máme prvú. Počkej, kde je druhá? Aha, to je iba jedna. Ty kokos. Tam budú padať tí hračky, alebo ne? Aha, nebudú padať hračky. Takže sme tu. A teraz, čo je? Musíme ísť kam prvé. Počkaj, vyskúšame, či to funguje. Off, takže nedá sa, to je vypnutá. Takže nejde to. Je to vypnuté, takže musíme to urobiť, takže poďme. Nie znova kazety, ale koľko ich tu je? Aha, op, skočíme. Easy peasy. Bereme. Potrebujem ísť takto. Fakt, že sú tam aj druhé? Čo to hrajem Poppy Playtime? Dobre, už to mám všetko napojené, už môžeme ísť na to. Takže toto bude veľmi veľa scary, ale že musíme teraz si to urobiť, ale to vyskúšam, ale veľmi sa bojím. Takže power on. Čo je? Level 1. Level. Level jednotka funguje. Je to veľmi strašidelné. Ja sa za chvíľu môžem aj takto. Toto sa ani nedá. Dýchaj, Andrej, dýchaj. No už to musí byť. Haló! Haló, už to je takové. Už to mám ísť aj dávno. Musíš si zobrať tú kazetu? To mi to nejde zobrať? Mne nejde vôbec zobrať? To určite není fér. Ale už to buď. Som niečo urobil zlé.
Aha, už to teraz skenuje, ale to trvalo dlho. Je tá hračka tu? Stále? Musíme čakať. Á, už nemusíme, už to je. Nie, takže už za chvíľu ide Huggy Wuggy. Toto bude extrém strašidelné. Ja sa bojím extrém to, ale že radšej bude pomaly, lebo ja som videl, že v YouTube, že niektorí hrali tú reálnu. Môžu si otvárať? Dobre, máme ju. Teraz musíme ju skenovať a teraz musíme utekať. Checking toy. Tam je. Poďte. Poďte. Otvárajú sa dvere. Poď. Ideme dobre. Dobrom smerom ideme. Nie, do not enter. Ja to som Ona. Spadni. Ty kokos. Takže Poppy. Takže Huggy Wuggy už bol mŕtvý. Neviem, prečo to stále je ten song, ale že už to skončilo. Ale už poďme naspäť, ja už nechcem toto robiť, ale poďme. Takže sme... Wow! Go. Takže no run, danger, turn around, no stop, run, go back, nechcem go back, ale chceme toto dohrať. Neviem, prečo to stále počujem, ale už sme tu. Je tu znova Huggy Wuggy, neviem. Takže vyhrali sme chapter 1 Huggy Wuggy. Som veľmi spokojný, že ste videli moje video a chcem ešte povedať, že dajte like a odber a uvidíme sa. Takže čaute a uvidíme sa na budúce. Čaute!